Kvôli tomu, že druhý pilier trval iba 10 rokov a sporitelia si do neho posledné skoro 3 roky odvádzali iba 4% zo svojej mzdy, tak on nemôže momentálne hrať veľkú rolu v dôchodkových príjmov dôchodcu, sporiteľa. 90% jeho príjmu bude aj tak tvoriť dôchodok z prvého piliera a bohužiaľ kvôli nastaveniu zákona to bude menej, ako by si v skutočnosti sporiteľ zaslúžil. Menej oproti tomu, keď zoberieme do úvahy všetky odvody, ktoré sporiteľ zaplatí na účely starobných dôchodkov. Zákon síce hovorí o tom, že na starobné poistenie ide 18% zo mzdy, v skutočnosti je to však viacej, pretože tzv. Odvod do rezervného fondu Solidarity ide kompletne celý na starobné poistenie. Čiže nemali by sme hovoriť o 18%, mali by sme hovoriť o viac ako 22%. Ale to nie je všetko. Sociálna poisťovňa používa všetky možné voľné prostriedky na výplatu starobných dôchodkov, takže používa aj prebytky z fondu úrazového poistenia, nemocenského poistenia alebo poistenia v nezamestnanosti. Používa ich na to, aby mohla vyplácať starobné dôchodky. Pretože bohužiaľ situácia na Slovensku je taká, že i napriek tomu, že naše odvody sú vysoké, nie sú dostatočne vysoké na to, aby poisťovňa bola schopná vyplácať dôchodky a ešte aj z daní musia všetci pracujúci prispievať na výplatu starobných dôchodkov. Čo to znamená pre sporiteľa? Tým, že štát sa tvári, že na dôchodkové sporenie ide iba 18% a je ten dôchodok znižovaný na základe pomeru odvodov 9 k 18 alebo dnes 4 k 18, tak sa mu ten dôchodok zvyšuje podstatne viac, ako by sa znižoval, krátil, keby poisťovňa alebo štát priznal, že ten odvod do rezervného fondu tiež ide na výplatu dôchodkov. Na číslach to ukážeme veľmi jednoducho. Ja, sporiteľ, ktorý celý život poberal priemernú mzdu, pracoval 40 rokov, tak jemu by dnes ako sporiteľovi poisťovňa priznala dôchodok z prvého piliera 382,7 eur. Keby ale štát považoval za odvody na starobné poistenie aj ten rezervný fond Solidarity, čiže odvody by boli 22,75%, tak by mu priznala dôchodok 392,3 eur. To je o 9,5 eura viac, ako mu priznáva dnes. Ak by sme do toho zahrnuli aj tie prebytkové fondy, napríklad fond úrazového poistenia má 3 štvrtiny príjmov je prebytok. Iba štvrtina z príjmov úrazového poistenia sa použije na tú reálnu výplatu dávok. Tak keby sme použili 25%, tak by dostala dôchodok 395,5 eur. A to už je rozdiel 12,4 eur. Vidíme teda, že to zahrnutie spravodlivého krátenia je celkom významná položka v tom pravidelnom mesačnom príjme a je pochopiteľné, že druhý pilier alebo sporiteľ, ktorý má kombinovaný príjem z prvého a druhého piliera, bude mať nižší dôchodok ako ten, ktorý bol iba v prvom pilieri. Pretože on ten problém nerieši. Ten spôsob výpočtu je rovnaký, akurát u sporiteľov sa nejakým spôsobom nezohľadňuje to, že dávajú na výplatu dôchodkov z prvého piliera podstatne viacej.